Teba také rôzne úlohy. Takže poprosím smetnú nádobu páni tam vzadu. Mestskí policajti. David to robil na nejakých 40 metrov, takže do toho posledného radu. No dobre, dáme sa. Menšia lopta. Úloha pre teba. Beckham. Ideš. Môžeš hrať v basketbale. Nie, druhý pokus, Filip, druhý pokus nemáš, ale môžeme ti ešte jeden dať, keď mi podajú loptu. To páči, môžeš to nastaviť. Nie, stavovka je na niečo iné. Nech sa páči, ešte jeden pokus, ale naozaj posledný. No ešte jeden mu dáme. Nemá kopačky, David Beckham to robil na bosov. Ťažké takto. Dobre, necháme to tak, 3 pokusy mal David Beckham, 3 pokusy si mal aj ty. Toto bola, Filip, samozrejme sranda, pretože nebudeme to porovnávať, takýto nastrihaný materiál. Tvoja úloha bude ešte jedna. Tam vidíš to svetlo, tam sa o malú chvíľu presunie brána. Keďže si najlepší strelec, môžeme si dať. Páči. Kvalitnú loptu. Bránu. Tréner nebude stáť, ako nebude ti robiť múr. Ja by si išiel zachytať. Ja dúfam, že si to neodnesú lampy. Máš tam aj imaginárneho brankára. Stačí trafiť. A na toto máš naozaj jeden pokus. Jeden. Keby ti to v rýchlosti vrátili, tak ti dám ešte jeden pokus. Aby si sa teda úspešne... Poprosím loptu, tu nie sme na hokeji. Máme tu asistenta, fotografa. Tak ešte jeden pokus. Poďme. Nevadí. Filip je v objemovej príprave, veľa posiluje. Myslím si, že čím menej takýchto neúspešných pokusov bude, tak tým to bude lepšie. Čím viac úspešných pokusov u teba, na ktoré sme samozrejme zvyknutí, tak bude dobre. Ešte raz, Filip Šebo. Príjemný večer.